Druhá časť. Prosím, nezostaneš tu so mnou? Ja nemôžem ísť na slnko. Akože prečo? Som chorá. Sestra, ktorá mi chcela dať nejaký kašel alebo čo, tak z toho sa nebavím, si zla. Tu sa tam nikdy nevrátim. Ten náramok mi stále padá. To je jedno, už to sme si to. Počkaj! Čo potrebuješ? Ešte ma ochoruješ. To chceš? Nie, ale... Ešte keď odídeš, chcem ti dať dve veci. Aby si ma pamätala. Pamätala, akože na čo? Jedna vec je pre teba asi dôležitá. A druhá vec je taký púšok. Tak, ukazuj. Prvá vec je... Počkaj. Najskôr dáme asi... Prvú vec asi dáme toho plišaka. Páči. To je veľký plišak. Ten sa mi hodí do mojej izby. Ne. Ja ho tam nacpem. A druhá vec je jedlo pre Pipi Kiwi. Ďakujem. Tak ahoj. Tak teraz idem ja. Ja chcem ísť druhá. Ja som ešte nikdy nebola druhá. Tak. Píp, píp. Tak. No, babi, bolo to fajn. Zase čau, čau. Čau. Idem sa vyložiť. Poď to ťažké. Tak, konečne. Ten náramok si dám dole. Tak. To si odložím. Kiwi ide von. Tablet. Toto. Toto. Vyložím sa tak, jak som bývala. Toto si dám náramok. Alebo ja sa vyložím asi aj inak trošku. Možno trošku sa vyložím inak, pokiaľ sa mi bude chcieť. Tak. Dám si tu tablet. Tu postielke si tam aj túto hračku. Náramok si dám tu. A Pipi Kiwi dám tu. A dám si tu to jeho jedlo. Pipi Kiwi. To je jeho priezvisko Kiwi. Aj keď zvieratá moc priezviska nemávajú, ale to je jedno. Tak idem si láhnuť, som unavená. Hej, musíš ísť na lietadlo, niečo je tam super. Čo? Nie. Tvoj brat, čo? Ten už vôbec nie je ten na mňa. Ten je najhorší, on je hrozne rozmazaný. A on
hlavne je zlý na mňa, takže nepôjdem. Ale môj, nejdem. Super.